Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Tvoje slovo je mojím svetlom, aby sa moje srdce svojím svetlom žiari mi, ako pochodeň žiari mi, noc aj deň. Z Evanjelia podľa Marka. Potom si sadol oproti chrámovej pokladnici a pozrel sa, ako ľud háče peniaze do pokladnice. Viacerí boháči hádzali mnoho. Prišla aj istá chudobná vdova a hodila 2 drobné mince, čo je kvadrás. Zavolal svojich učeníkov a povedal im: Veru hovorím vám, táto chudobná vdova hodila viac ako všetci, čo hádzali do pokladnice. Čo? 2 haliere sú viac ako bohatstvo bohatých ľudí? Ježišovi asi nejde moc matematika a počty. To si vedľa, ako tá jedla. Ježiš má matematiku v malíčku, ale Božiu matematiku. Čo má väčšiu hodnotu v Božích očiach a čo je vzácnejšie? To, či dávame a pomáhame, lebo musíme, alebo to, či dávame a pomáhame, lebo chceme? A nie je to jedno? Veď dôležité je, že dám. No veru nie je. Dôležité je to, či robíme niečo z lásky alebo z povinnosti. Napríklad, ak sa modlíme, lebo chceme nový telefón alebo nové oblečenie, Ježiš je z toho smutný a volá sa to vypočítavosť. No a to znamená, že sa nemám modliť len keď niečo potrebujem? Áno, presne tak. Modlíme sa preto, aby sme potešili Ježiša a Máriu, alebo aby sme niekomu pomohli. Keď uvidíme niekoho, kto je chorý, alebo nemá kde bývať, pomodlíme sa za neho. Mária, naša dobrá matka, ktorá nás učíš láske k Bohu. Oroduj za nás.